Rád by som sa na niečo spýtal. Áno. V hoteli som si pozrel pár mládeži neprístupných filmov. Aha. Kam zmizol poraz na ohamby? Patrí minulosti, tak ako dinosaur. No, chápem, že si ho holia ženy, ale prečo to robia aj chlapi? Podľa mňa chlpy dodávajú Vercajgu isté čaro. Na to ti fakt neodpoviem. A čo ty? Striháš si živý plot? Áno, do tvaru Disneyho postavičia. Ešte 2 vodky s tonikom, prosím. Zdá sa, že hydina je smedná. Zdravím. Ahoj. Dovoľte, aby som sa predstavil. Som doktor Melník. Pán doktor. Doktor Charlie Harper. Páni, 2 doktori. Možno by sme sa mali dať vyšetriť. No, ideš sa. Tak, milé dámy, asi by som mal povedať na rovinu, že som tu nový a stále mám tam dolu slušný porast.